A vítam vás u nového videa z novej hry Hokej All Stars 2024. Na tento silvestrovský deň som sa rozhodol si zahrať túto hru, pretože Brawl Stars ani World of Tanks nemám žiadne také zaujímavé veci, ktoré by som mohol v nich robiť. Takže som zvolil túto hru. Túto hru už hrávam celkom pomerne dlho. Mám nový mobil, takže som musel začať novým účtom. A nemám čo tomu ďalej povedať, mám zatiaľ nejaký takýto tým, nie je to nič extra. Tak nejdem zdržovať a ideme sa vrhnúť do prvej hry. Začíname. Vyhral som bully. Ja chodím väčšinou takto dosť agresívne pred brankára. Celkom to na nich útočím. Ja si zablokovali puk. Nahrávka pred bránku. Bránka to opäť chytá a znova bude hodzovanie pri bránke. Nahrám to spoluhráčovi. Tyčka to bola. Ešte sa dobieram pred bránkou. Nahrávka na opačnú stranu. Gól! Pekný gól ku tyčke to bol. Sa mi zdá. Pozrieme si zoznam. Bola nahrávka. Pekný gól ku tyčke. Prvý gól. Vyhráte bully. Nahrávam dopredu. 68 môže ísť. Sama na brankára. Dorážky ešte. Zase blokovanie puku. Hazovanie na opačnej strane. Nahrám to. Nahrávka neprešla, mohla to byť dobrá, ale nevadí. Brankár 5 opäť chytá. Máme... tak toto bol hrozne nečakaný gól, to bol... to som vôbec nečakal. Dobre, 2-0. Teraz tu trošičku nejako seklo. Ale mám tu offside, chcel som tomu predísť, ale... bohužiaľ nepodarilo sa. Aj teraz som omylom klikol. To nevadí, pretože teraz môžeme ísť sami na brankára. A brankár chytá. Na predchádzajúcom účte som mal veľmi vymakaný tým. Takže tam to bolo mnoho ľahšie ako tu. Ale taktiež nie je problémové. A v koniec prvej tretiny vyhrávame 2-0. Strely na branku 10 ku žiadnym. Vyhrali sme úvodné bully. Cez troch. Nevadí. Nevyšlo. Ubijem sa tam. A voľné miesto. Ale nič toho. Bitka pri rohu kluziska. Zakázané uvoľnenie. Bitky moc nezačínam. Väčšinou ich dávam vtedy, keď prehrávame. My trošku posilnili. Teraz však sme opäť pri bránke a toto bol nečakaný gól, ale bol to bohužiaľ offside. Takže neplatný. Však nevadí, bully vyhrávame. Idem sa na brankára, strieľam mu pak krásny gól. Tak toto bol pekný blafačuk na všetkých hráčov a backendovým zakončením som mu to tam zarval. 3-0. Preto som ešte sa mi zažil v nižšej lige. Takže nie je to také ťažké. A ďalší gól. Úplne náhodný, to som ani nečakal, že to bude. Úplne čo z toho bude. Nahrávka. Strela. A teraz môžu ísť sami na môjho brankára. Mám našťastie dobrého brankára, ktorý to chytá. To bola moja chyba. Dobre, nahrávame a máme samostatný nájazd na brankára, ale však koniec druhej tretiny. Strelili 5-1, nebolo to také, ale dali sme 2 góly z 5 striel. Nahrávame, strelba na brankára, ale netrafili sme sa. Teraz sa tu javí celkom veľký problém, náš brankár to musí chytiť. Dobre, hráč netrafil a teraz môžem ísť sám. Áno, idem sám. Strela na brankára, brankár chytá. Nečakal, ani som nedával tomu šancu, že to bude gól. Bitku nechávame bitkou. A strela na branku, gól! Mám túto hru celkom už nahratú, takže... nemal by tu byť žiadny problém, že by mala byť prehra. Dobre, môže sa všetko.
Bitka pri rohu kluziska. Nahrávka. Backendové zakončenie, ktoré však nebolo silné. Ani asi nebolo presné. Minúta 49 do konca 3. tretiny. Aj to som nevyhral Bully. Nevadí, ale toto by sme už mali zvládnuť bez žiadneho trpeného gólu. Vystrieľam asi poslednú ranu. A toto by malo byť víťazstvo. Takže v prvej hre víťazíme 5-0. Celkom pohode. Pravdepodobne bronzový balíček. A ja sa vám po chvíľku ozvem. Keď som si povyberal nejaké tie bonusy za splnené úlohy, môžeme si rovno odomknúť balíček. Vidíme, čo nás toho padne. Bolo by dobre, keby nejakí hráči. Nič také zaujímavé. Inak som sa povedal, že hrám prvú úroveň ligy. Výhled. Samozrejme som teraz začal na účte. Zatiaľ prvý a ideme hrať proti Manchesteru. To je nový názov. Tam si automaticky ukázané mužstvo, trošku nám to zlepšilo peky a ideme do ďalšej hry. Do komentárov môžete napísať, či ste používali pyrotechniku a či ste si užili Silvester a oslavu nového roku. Ja sa pri mňa dosť teším. Nie ani na tú pyrotechniku, ale hlavne na výborné šampanské. Ja som pokazil Bully, ale nevadí, že som ho pokazil, bola z toho veľká šanca. Ale môžem ísť na brankára. Poviem tu blafák, čož som moc nepotreboval urobiť, ale tak keď to hra poradila, prečo nie? Kľudne máme gól. Kľudne do komentárov môžete napísať, akú hru by som si mohol ešte zahrať. Nemám moc nápadov, čo by sme také mohli natočiť video. Máte, teraz je tu nebezpečenstvo. Nahráva náš brankár. Printuje 68 cez celé ihrisko, strieľa, dorážka, gól! Ak máte nejaký nápad, kľudne napíšte. Mám tu potom ešte na mobile ako hry World of Warships. To samozrejme je tiež blízko. Ale to moc nechcem asi dávať na videa, neviem. Mám tu ešte potom hru Critical Ops. Čiže taká strieľačka. Celkom zabavná. Jak kľudne stačí napísať do komentárov. Že by ste chceli, aby som si zahral nejakú z týchto hier. A nie je problém. Rovnajme. Samozrejme počúvame vás fanúšikov. Čo by ste chceli, nemám s tým problém. Ale prosím, žiadne platené hry. Teraz tu máme ďalší gól a vidím, že Manchester rozoberáme 4-0 už v druhej tretine. Brankár sa trošku zasekol. Ideme od 31-kového brankára. Nie, nič moc. Teraz som sa samozrejme prehral Bully. Čož ani moc nevadí. My sa zase dostali ku branke. Si nahrávka, strela, tu tyčka. To bolo vidieť. Nemôžeme pustiť hráčov. Prekľučkujeme a nevydarené. Nepodarilo sa. Takže nebezpečenstvo a nie nebezpečenstvo, pohodička. No ale sa naskytla problém a je koniec druhej tretiny na 6. 7-1 strely, celkom pôjde. To ešte hovorím, ľahký superi, sme ešte len tej prvej lige. No, nie prvej lige, ale prvej tej súťaži. Takže ja v predchádzajúcom roku 23 bola aj staršia verzia. Tam už som sa dostal do All Stars ligy, čo bol pre mňa veľký úspech a teraz dávame ďalší gól.
Tam už to bolo dosť ťažké. Tam sa objavila moja prvá prehra. A z rozdielom 1-0. Ale prehral som iba raz v tejto hre. Nikdy viac som neprehral. Neviem, či je to náhoda, alebo je to skill. Teraz však môže byť problém, môžeme dostať gól, ale gól nedostaneme. Nedostaneme. Dobre, môžeme šprintovať dopredu. To som pokazil. Našťastie, naša tyčka zachránila. Nahrávka a blafák. Dobre. Konec tretej tretiny a my vyhrávame už druhý zápas. Dneska odohráme asi iba 3 zápasy. Bude to trošku krátšie videjko tým, že je silvestrovský špeciál. Dneska som vôbec nemal v pláne natočiť video. Chcel som ho natočiť asi už zajtra, ale tak prečo nie? Reklamy, budeme si znova otvoriť, mám zlatých pukov nafarmených kopu. A padol nám hráč. To je dobré. Body máme 4, máme najviac bodov. Tým pádom, keby sme toto vyhrali, tak už by sme mali byť prvý. My sa trošku pomýli. No a vypadá to, že hráme posledný zápas. Nehrad by som ho prehral. Tak pretože máme lepší tým, označený 36. Hráme doma, čo je dosť výhoda. A to je nejaký rýchly gól. Takto som si len tak skúsil výjsť. A vypadalo to, že brankár nečakal. Musíme to ešte raz. A je to ďalší gól. Tak to prehra asi nebude, no. Znova nahráme, znova si vidiem, znova vystrelím a toto mal byť tiež gól. Ale som netrafil branku, teraz to posílam. Gól, bola krásna prihrávka, ktorá prešla až popred za brankára. Znova vidím a toto by mohol byť tiež gól, keby by som sa trafil. Nesmieme proti hráčom dovoliť, aby vystrelili na našu bránu. To bola fakt ľavo, pravo. Aha. O tejto funkcii som nevedel, to sa musím priznať. Samozrejme je to nová hra. Aha. Dobre vedieť. Teraz však nebezpečenstvo na našej strane. Hráč míňa a dostali sme trest. Sme iba 4 a toto nevyhrané bully nás možno bude stať gól. Puk vyletel. To nás zachraňuje, pretože ide preč nášho pásmasa. Bully musím vyhrať. Dobre, bully sme vyhrali a teraz môžem ísť do samostatného nájazdu. Strieľať na brankára. Ale z toho oslabenie už není. Sme 5-5. Teraz som nevyužil bully. A toto už by gól sme nemali dostať. 4, 3, 2, 1. Koniec. Pusto sa ešte ho zdržím. Ja nevystrelil. Koniec prvej tretiny 4-0. Zatiaľ najlepšia tretina zo všetkých. Idem si zase na brankára. Otočka vľavo, otočka vpravo. Dobre vedieť. Všetko sa hodí. A máme tu problém na našej strane. Začali nás superi tlačiť. Prihrávku. Pekne mi nadhodil protihráč. Strieľam. Dorážky nejaké budú? Budú nejaké dorážky? Nebudú. Potrebujeme získať puk. Máme puk. Nahrávka. Strela, ktorá míňa branku. A ich protihráčsky brankár to odpaluje na naše pásmo. Toto by malo byť zakázané uvoľnenie. Presne tak. Dobrý názov týmu Dandy. Máme 4-0, zatiaľ žiadny gól. Ale tak góly nepotrebujeme, to sú len bonusové peniaze. Potrebujeme hlavne výhru. Nahrávka neprešla. To som ani nemyslel, že prejde. Otačky idú. Toto bolo vystrelenie, ale bolo z offsideu.
Snažím sa tu vybojovať puk a je koniec druhej tretiny. Logo som si urobil len tak narýchlo, takže skúsim sa niekedy s ním pohrať. A máme tu gól pod betóny protihráčského brankára. To som nečakal. A teraz som tu nejako urobil otočku a vystrelil na brankára. To bolo... Aspoň máme lepšie štatistiky. Tu sa trošku zasekli naši hráči. Nás nejako porábajú nebezpečne. To sa mi nejako nepáči. Aj, to bola chyba. Musím rýchlo nahrať. A rýchlo šprintiť, nahrať. A samostatný nájazd. Gól! Zahravenko. Ten dal už... Dal tento zápas myslím, že 3 góly. Alebo 2. Neviem, že dal ten prvý. A teraz... To bola rýchla akcia. Strela na brankára. Brankár chytá. A môžeme si dať jednu bitku na záver tohoto videa. Mlátim ho, uhýba sa, mlátim ho a pekne som ho dobil. Leží na zemi. Strieľa, brankár to chytil lapačkou. Posílenie bitky máme. Takže gól, 7-6. A chcel som dať na poslednú sekundu gól. Ale vidím, že už sa budeme asi len držať. A máme tu víťazstvo 6-0 nad týmom Dundee. Zajtra začneme asi novú pasáž. A máme odomknutý bonus. 6 gólov v jednom zápase. Zajtra začneme asi novú challenge. A máme trofej za šampionátu. Domykať. Pozriem si reklamu a hneď sa vám nechťa som tú reklamu zrušil. Tak idem pokračovať. Dávam takú novú challenge. Že budeme mať teraz väčšinu videa z Brawl Starsu a budeme dávať na 30 000 trofejí. Za túto novú sezónu už som dostal 10 nových brawlerov. Tak máme čo pušovať. A som rád, že toto bola taká celkom dobrá sezóna ako Godzilla. Pretože aj v tom Godzilla evente som získal veľa brawlerov. A na konec videa sme postupili už do vyššej ligy výhľadu, úroveň 2. Takže toto bol, ešte tu máme nejaké, neviem či máme balíčky, ale asi nemáme. Takže ja sa s vami lúčim, toto bol silvestrovský špeciál hry Hokej All Stars 2024. Like, odber, zdieľať a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.